Ahojte, krásny dobrý večer. Blíži sa náš čas opäť pečenia a ja sa veľmi teším, že dnes si upečeme naozaj, môžeme to nazvať, že brownies alebo mega čokoládový koláč. Uvidíte, bude to naozaj výborné. A ja milujem veľkú kombináciu, alebo takú dôraznú kombináciu sladkého a kyslého. A to dnes bude úplne dokonalé, pretože okrem čokolády tam budú aj maliny a je to naozaj úplne výborné. Ale v prvom rade všetkým milým dámam, ktoré tu sú, aj Silvia Keretov a Sivi. Ahojte, pozdravujem aj Siviho, aj Sivi, aj Daniho pozdravujem. A Tibi. Ahoj, pozdravujem ťa, dneska mi strýko, Tibi, ktorý ma teraz tu pozerá, aj Oty, pozdravujem aj Oty, Dani, Tibi, Tiborko, Sivi, neviem, kto všetko ste tam, tak strýko, Tibi mi dnes navaril kočoňu a ja sa na to strašne teším, takže ja na oplatku teraz upečiem taký koláčik. No a ešte hneď na úvod by som chcela všetkých pozdraviť, všetky nás ženy, keďže máme dnes sviatok a popriať všetko najlepšie k MDŽ. Ja som dnes dostala, bola som nakupovať v Lidli, dostala som rúžu, potom som bola na pumpe u nás v Moste, dostala som karafiát, takže milé dámy, aby sme boli zdravé a šťastné. Na zdravie. To na úvod. A teraz, aby sme boli ešte aj spokojní, tak ideme niečo mega čokoládové si upiecť. Tonko! Ahoj! Pozdravujem, dúfam, že aj Zuzka a Emka pozerajú. Aj Tonka, aj Filipko, všetci, celá rodina. Pozdravujem do Partizanského. Takže, ahojte všetci, čo dnes pečieme, všetko najlepšie MDŽ, babi, všetko najlepšie MDŽ. Z Nemecka nás pozerá kto? Mimka, ahoj! Ďakujem, Tonko, ty si mi už poslala rúžičku, veľmi ma to potešilo. Sú chlapi, ako môj bratranec Tonko, ktorý mi tu teraz píše, alebo môj otec, ktorí nikdy nezabudnú na MDŽ. A ja sa z toho veľmi teším. Aj keď dneska prišlo... Ináč, idem už medzi tým aj robiť trošku, dobre, lebo ja sa rozkecam a potom nestihneme. Takže, milé dámy, potom vám poviem príbeh z dnešnej mojej cukrárne. Zoberte si kovovú misku, ja som si zobrala tu od robota, a nalámte si tam 300 gramov čokolády. To dáme na vodný kúpel spolu s maslom a cukrom roztápať. Takže, kto pečie s nami, dala som prísady, zajtra napíšem presný postup, takže ideme 300 gramov čokolády. Tuto je veľmi jednoduché zistiť, koľko je 300 gramov, lebo jedna tablička má, to už určite veľmi dobre viete, vy to pečete s touto čokoládou 10 gramov. Takže 2,5 celej čokolády. S tým, že do tohto receptu pôvodne, áno, pôvodne, ja vám ukážem prečo pôvodne, lebo ten recept mám aj tu, z knižky, ktorú už nie je dostať, tak pôvodne sa tam píše, že k 300 gramom treba pridať 300 gramov cukru. To bolo kedysi, keď sa tak pieklo, na chuti. Je to výborné, hej? A my to teraz, tých 300 gramov, aj keby som tam dala 300 gramov cukru, tak to zjemníme tým, že tam pôjdu maliny kyslé. Ale dáme polovicu cukru. Pretože ja som už za zdravšie sladenie. A zdravšie sladenie znamená, že pôvodné recepty sa dajú piecť aj s menším počtom cukru, s nižším množstvom cukru. Aj preto, že sme si ako si zvykli. A keď dávate kvalitný cukor, tak naozaj stačí aj takto polovica. A máme 300 gramov čokolády, 150 gramov cukru a ešte tam ide, pozerám si, 150 masla. Ale keďže som dala menej cukru, tak dám aj menej masla. Nedám 150, ale iba 100. No a toto je spôsob, akým ja pečiem. Vymýšľam, prispôsobujem, mením, vždy nejako inak. Ale vždy z toho vyjde perfektný koláč. Takže poďme sa vám venovať. Čo pečieme? Výborný čokoládový koláč, niečo ako brownie. Tonko, ahoj. Zaujímavé kvetinky si mi poslal, ďakujem. Pečieme si niečo ako brownies, môžeme to aj nazvať brownies, ale brownies s cheesecakeom, mega čokoládová torta s mascarpone a malinami. Názov si, viete čo? Bude to MDŽ koláčik. Tak, rozhodla som sa. Dobre? Takže nebude to žiadny iný špeciálny názov. Dnes si pečieme MDŽ koláčik. Teraz na vodný kúpel si dáme roztopiť týchto 300 gramov čokolády, 150 gramov cukru a 100 gramov masla. Tak, ja tu už vodný kúpel pripravený mám. Zapnem a necháme pomaly roztápať, ale to nie je všetko, pretože my si do toho
sladkého urobíme aj malinové kuly. Ja som si istá, že vy malinové kuly, sa mi to bude asi zle robiť, že? Malinové kuly veľmi dobre poznáte. Poďme na to, že ako sa to robí. Ešte som nepiekla, určite skúsim. Miška, toto treba skúsiť. Toto je že výborné, naozaj výborné. Všetko najlepšie GMDŽ, ďakujem Katka, aj tebe všetko najlepšie GMDŽ. Super nápad na koláček, vyskúšam. Katka, treba ho vyskúšať, je naozaj dobrý. A Marianka, ahoj, MDŽ. Dominika, ahoj, Ani dcerko, Vikinkou. Dominika je s Vikinkou, ma pozeráte. Ahojte, babi, čaute, čaute. Zo Streženic pozdravuje Dominika. Peťka, čo pečieme? MDŽ koláčik pečieme, výborný. Margitka z Malinova, z Družstevnej, Šramková, ahoj, čau, suseda. Takže, čo tu máme ďalej? Zuzá Lesia, Jarmilka, Nemčeková, ahoj, Zuzá Lesia, to mám bratranca. Čaute. No dobre, ideme piec. Ľudská z Anglicka, ahoj. Všetko najlepšie GMDŽ, aj vám, babi. Všetko naj. Dobre, voda vrie, čokoláda sa rozpúšťa a teraz, počkajte, aby som to stihla. Popri tom kecaní. Takže mrazené maliny. Dáme si, sáčok má koľko? Toto má. Niekdy sa nezapomínam, 500. Tak si dajte 250. Teda polovicu. Tak. Polovica. Môže byť. Opláchnem. Zlejeme. No. A ešte si sem teraz ja pridám asi tak. Väčšinou zvyknem dávať viac, ale teraz si sem dáme povedzme také necelé 2 polievkové lyžice hnedého cukru a dáme takisto nad plameň zohrievať. Ja vám to teraz ukážem, ako to vyzerá tu vedľa. Nič sa nestalo. Tentokrát mi nič také vážne nepadlo, hej, takže ideme pozrieť vedľa, počkajte, kde mám ten otáčací gombík. Takže tu, ako vidíte, už sa aj trošku zaparila kamierka. Ešte si zapnem, tu mám tie maliny, ktoré takisto, no šup, si zohrejeme. Necháme pomaly roztápať, rozpúšťať a keď sa roztopia, tak ich prepasírujeme. A tu, pozrite, už čokoláda. Je to vo vodnom kúpeli, takže ono chvíľu potrvá, kým sa to celé rozpustí, ale ako vidíte, rozpúšťa sa, občas zamiešame. Čo pečieme, sa ma babe pýtate? No pečieme si MDŽ koláčik. No, a keďže to bude koláčik, tak, ja som si zobrala tortovú formu, priemer 24 cm. Samozrejme, že môžete to robiť aj na plech 20x30 cm, na vyššiu tortovú formu. Koláčik potom bude nižší o niečo, ale tento bude poriadne vysoký a bude až trojfarebný. Pretože čokoládové brownie, do toho mascarpone a na to maliny. Formu teraz, keď mám, tak si vysypem búzolist extra špeciál hladká. Ja sa vám nevenujem, čaute. Pečieme Emporio Armani. Čau, ahoj. Teším sa na reláciu. Jo, ozaj, dobre, že spomínaš, zajtra 20:30 na TV Doma začína nová relácia s pečením. Takže okrem Facebook, nebude toho už veľa, čo? Nevynecháme tieto Facebook liveky. Takže okrem pečenia budem na Facebook live piecť aj na televízii Doma a budú to opakovať vždy v sobotu skoro ráno na televízii Markíza, takže sa na vás teším. Takže možno, že už potom tieto Facebook live nechám, takže toľko pečenia zase, nie? Čo? Čo myslíte? Budeme pozdravovať? Sladký večer všetkým vám želám. Ahojte. Počkajte, ja si to tu premiešam. Dobre, toto sa tu mieša. Teda pomaly topí. A maliny, poďte sa pozrieť, ako krásne bublocú. Všetko mi tu bubloce, Pane Bože, Pane Bože. Toto bubloce, maliny bublocu. Takže, zoberiem si varešku a maliny premiešajte. A popri tom, ako ich miešate, tak cítiť aj varechov na dotyk, že sú ešte tvrdé. To znamená, že ešte ich necháme úplne rozvariť.
Takže malinky takto krásne bublocú s troškou cukru. Nie, čo nie? Ja, že nevynecháme Facebook Live? No dobre, tak teda nevynecháme. Dobre, a toto a nie sa rozpustiť. Poďme, rozpúšte sa. Pozrite, jak mi tu bubloce tá voda. Vidíte? Voda je všade okolo, ináč, keď to budete robiť v trošku nižšej miske, tak dávajte si naozaj obrovský pozor na to, aby vám voda z hrnca sa nedostala do tej misky, kde roztápate čokoládu, pretože tam, keď sa vám to dostane, tak čokoládu môžete potom bohužiaľ celú vyhodiť, pretože kvapka vody v čokoláde znamená totálnu, hotovú, absolútnu pohromu a katastrofu. Teraz ideme si robiť moje milované malinové kuly. Áno, ja by som dokázala piec len z mascarpone a malín. Všetko, čokoľvek. Podľa mňa je to ideálna kombinácia. Takže ešte stále čakám, kým sa mi to roztopí toto v tejto miske. Asi som dala zlú misku s hrubým dnom, takže nedávajte hrubú misku. A teraz to kuly. Ja som stále tu, aj keď ma nevidíte, ma počujete. Počujete ma stále, moje deti sú už zo mňa na nervy. Mami, ty toľko rozprávaš. No áno, tak musím sa s vami rozprávať, no nie? Čaute, mňam, Nelka. Toto bude naozaj mňam. Deniska, live musí byť. Dobre, live necháme. Máte pravdu. Čo by som ja bez vás robila? No nie, liveka musí byť. Takže, môžete použiť pri tomto recepte, keďže čokoláda je samozrejme sladká, dobre, keď použijete nejaké kyslé ovocie. Ja som si vybrala maliny, pretože ja milujem maliny, ale môže to byť pokojne rýbazle alebo lesné ovocie. V prípade, že máte radi sladkú chuť a viac sladkosti, tak pokojne dajte napríklad jahody, pretože jahody sú prirodzene sladšie, takže tam to môže byť takisto veľmi dobre. Pasírujte vždy cez sitko s takým úplne malinkými dierkami, aby ste nepripasírovali ani jednu jedinú kôstočku, ale naozaj len tú dužinu a výbornú šťavu. Kedy sa ráno, nestihla som si prečítať, Kežmarku, čaute, Euka, čo to bude, Vierka, máme zlý obraz je. Tečú mi slinky, mňa Monika. Zlý obraz, lebo občas sa to myká, ale neviem prečo, to zaostruje, ako keby nám je to takto, možno, že menej svetla, keď to bude chytať, tak bude aj menej ostriť ten telefón. Viete, Samsung je Samsung. Tak, ani kvapka šťavy nás má, ani kvapočka, áno? Niekto dáva tie kôstky, rozmixuje, môžete si dať do smoothies. Čakajte, opäť si to zamiešam, tú svoju netopiacu sa zmes, lebo som dala príliš hrubú misku. No, ale ja mám rada jednoducho, keď je to úplne čisté, preto aj tie kôstky. Niekto ich rozmixuje, ale ja nie. A aby vám neostali kôstky ani takto na panvici, vidíte? Tak panvicu opláchnem. Tie prilepené čiastočky, malé kôstky dám preč, aby naozaj sme dostali len čistúčku šťavu. Som zvedavá, čo môžeme pozerať teraz aj Danka. Danka vie, ktorá. Takže, no, dopasírujeme, ale to nie je všetko, pretože ešte si z toho musíme urobiť kuly. A opäť šťava. Nádherne to tu rozvoniava. Keby som vám vedela poslať vôňu, tak by som vám poslala aj tu. Čaute, Majka Očenášová. S Kopčom pozdravuje Ivetka. Príde na zakúsok Nelka. Si vítaná. Ahoj, Aťka, slinky mi tečú. V sobotu budem skúšať. Lobica, určite treba vyskúšať. Prečo sa mi to tak myká? Nemykaj sa telefón. Počkajte. Možno je to furt tým svetlom. Ja, dobre. No, hlavne, že ma vidíte a počujete. A to ako vyzerám, takže tak. No, prepasírujeme opäť poriadne, ani jedno semienko, aby tam nezostalo. A vlastne teraz to prepasírujete aj to husté. Keď to takto pozrite, ani to netečie, len taká hustá šťava odkvapkáva. A to je presne to, čo potrebujeme. A teraz ja túto šťavu, pozrite, takto sa robí kuly z akéhokoľvek ovocia. Tu mám panvicu, hej, aby ste sa nezlakli. Je horúca, tak nechcela som ju položiť na pracovnú dosku. Tak som ju položila na tortovú formu. Teraz ja tú šťavu dám naspäť. Dám ju zase trošku zohrievať na sporák. Bože, som si ho vypla ten sporák.
počkajte, takže toto zohrievame. A teraz vám ukážem, ako nejednať plynový sporák. Ako ja šetrím trošku nádobie. Riad. Do tejto misky, kde som dala, kde som pasírovala tie maliny, si dám, toto vyzerá tak na 4 polievkové lyžice vody. Škrob. Nemám otvorený? Nemám. A mám. Ja viem, že som toľko škrobu, že by som mohla ešte aj prádlo na toto. Vidíte, a kde ma to zase zaostruje? No, toľko škrobu tu mám, že by som mohla aj prádlo naškrobiť postelné. A dáme si tam takúto čajovú lyžičku škrobu. A to teraz rozmiešame. Miešajte dovtedy, kým ten škrob sa celý nerozpustí. Nesmú tam byť vôbec žiadne hrudky. Vidíte? Žiadne hrudky. Z Michaloviec pozdravujeme. Čauko, Aťka pečie. Majka Jurčenková sa teší. Áno, aj zajtra budem na TV doma piecť. Pozdravujem Aťka, čo pečieme? Pečieme koláčik na MDŽ. A teraz, počkajte, ja si vás o chvíľku zase otočím, aby ste videli. Takže toto tu mi bol čert dlžný, toto rozpúšťanie. Ale už je to lepšie. Takže poďme teraz spolu sa pozrieť, ako to vyzerá. Zbytok malín, čo vyhadzuješ, môžeš zaliať minerálkou a je to ochutená minerálka. Dobrý nápad. Ja som vedela, že s tými malinami sa dá ešte niečo robiť. Zahodila som len prvú časť, tak tú druhú si nechám a skúsim ochutnať. Takže, tuto sa mi už pomaly rozpúšťa to kakao, teda nie kakao, ale čokoláda s maslom. Toto tu je moje MDŽ, dobre? Len aby ste vedeli. Takže, z Abrahamu pozdravuje, zo Zámkov, Anka, čau, z Michaloviec. No, takže toto sa nám tu pomaly rozpustí a pozrite, tu vedľa, vidíte? Už to bubloce. A takto, keď je už táto malinová zmes zohriatá, tak ja teraz zoberiem túto vodu so škrobom, takto, nech tam nie je usadenina, vylejem a hneď začnem aj premiešavať. Tak, rozmiešame, je to už pomerne dosť husté, rozmiešam tam celú tú škrobovú vodu a ostane mi takáto hustá zmes. Hotovo. Kuli je hotové, odstavím, vypnem a nechám samozrejme vychladnúť. Opäť použijem túto istú misku a to kuli z tej panvice, pozrite, aké je pekné. Husté. Chceme, aby bolo husté, nie riedke, ale zase nesmie to byť také husté, že by to netieklo. To znamená, že tento pomer 200 malým 5 polievkových lyžíc vody je ideálny a to si necháme teraz vychladnúť. Ešte môžete takto premiešať, aby sa to pekne celé hrudky, aby tam zmizli. Ak by sa vám to zdalo moc husté, pokojne pridajte 2-3 lyžice vody. Vôbec tomu neublížite. Ňam. Ňam. Necháme vychladiť, takže zoberiem to pre istotu na balkón, aby to bolo ďaleko odo mňa. Už som aj naspäť. Ono to už nie je také ako kedysi, že dala som to na balkón, hej, a mrzlo a bolo to raz, dva studené, teraz už predsa len nemrzne vonku, má byť pekné počasie a ja sa z toho veľmi teším. Dobre, ďalšia vec. Sporák je celý od vody, ale to nevadí. Tuna, pozrite si. Mám už roztopenú túto čokoládovú zmes. Keď sa cukor úplne nerozpustí, to vôbec, ale vôbec nevadí. Nemusí byť rozpustený úplne. Takže zoberiem si zase myštičku. Preto myštičku, aby ste aj vy poriadne videli, čo sa ako kde dá robiť a dávať. A celú túto čokoládovú zmes tak si teraz ja prelejem sem do sklenenej misky a tým, že to prelejem sem do misky, urýchlim proces tak trošku vychladnutia, pretože teraz tá vôňa čokolády je priam božská a výborná.
A ako to Filipko pozerá, tak vraví, že to si urobíme Janka. Odkaž Filipkovi, že toto bude super dobrý koláčik a keď si dá maličký kúsok, tak mu bude stačiť. A dajú si všetci a všetci budú šťastní a spokojní. Brala by som dobrý koláč na dnes. Majka, ak nemáš koláčik, na zdravie. No, čo tu ďalej máme? Vezmi hostia pred kameru. Host, poď sem. Nič. Moje deti majú prázdniny, takže nie sú ani doma. Čo ti poviem? Z Ivánky kto pozdravuje? Andrejka, ahoj. Veronika Hlavatá, pozdravujeme z Meierhofenu. A to je kde, prosím ťa, Veronika? To fakt netuším. Dani! Ha! Vedela som, že pozeráš. Moja, ahoj. Takže, pozdravujem ťa. Neviem nájsť tú formu na tie pusinkové kolieska, takže budeme musieť vymyslieť niečo iné. Zajtra niečo vymyslíme, ako vždy. No, Klaudika v práci. Nevadí, aspoň sa inšpiruj a napečeš si potom, keď prídeš domov. Andrejka, neskoro som zavla, bude recept? Samozrejme, že recept zverejním. Veď bez toho by som ani nemohla piecť. By ste mi to neodpustili, kebyže vám nedám recept. Ale teraz rozmýšľam, že čo sem všetko ešte ide a mala som tu tú knižku, aby som to nepoplietla. Aha, tu je. Moja prvá najúspešnejšia. Škoda, že ju už nechcú vytlačiť ešte raz. Keby náhodou ma kúkal nejaký sponzor a chcete knižku, tak mi zavolajte a niečo vymyslíme. Lebo tejto knižky je naozaj škoda. Dobre, ďalej, čo tu máme? Kakao. Chcem, aby to bolo ešte lepšie. Aby to bolo ešte čokoládovejšie. Pozerám, že či tu náhodou nemám niekde otvorené kakao, lebo ja vždy otváram aj 5-6 krabíc a potom zistím, že veď mala som to otvorené, ale nemám. Dobre, takže kakaoko. A dáme ešte do tejto zmesi poriadne 2 polievkové lyžice. A bude to, že úplne čokoládové. Nemusia byť samozrejme, že úplne, že kopcovité. Táto bola dosť, tak druhá bude menej. Takže 2 polievkové lyžice a ešte si tam dáme, ak vy necháte múku, môžeme to hrať na bezlepkový koláč. Napríklad. Čo vy na to? Mám ju, nie je super, je úplne super. Zdravím, ahojte, Miloš, to musí byť dobrý. Miloš, to je výborný koláč. Nie, že dobrý, to je výborný. Tak. Takže ja sem dám ešte aj 2 lyžice múky. To stačí. A teraz kam som si ja dala tú metličku, ktorou som to miešala? No, ani srnky netušia, takže si zoberiem ďalšiu. A teraz toto všetko pomaly zamiešam. Veľmi to celé zhustne. Ale tým, ako to ja vlastne miešam pomaly postupne, samozrejme, že zmes aj chladne. A ja ju teraz nechám ešte chvíľočku takto odpočívať. Je úplne hustá, veľmi hustá. Ona bude krásna, lesklá a polotekutá, už o chvíľu. Ale nejde reklama, nebojte sa, keď poviem, že už o chvíľu. Teraz ešte pripravíme mascarpone krém. Volajte ma mascarpone kráľovná a malinovo mascarpone kráľovná. Ja proste neviem, mne tento krém mascarpone vyhovuje najviac, pretože je jednoduchý, univerzálny, použiteľný takmer do všetkého. A navyše teraz majú akciu. Takže dáme si mascarpone. Toto je 500 gramov, ale ja si myslím, že tých... Ale čo? Jakých 400 stačí? 500? Všetko, čo budeme na sebe šetriť? No a čože je to najtučnejší sír? Ale potom tie naše šťastné úsmevy. To je čo? Nebudeme na sebe šetriť. 500 gramov mascarpone, ale šláčky netreba dávať 250, stačí iba nejakých 150, iba naozaj na to, aby sa ten krém trošku zriedil. Ešte by sa mi zišla jedna metlička. Ešte, že mám umývačku riadu, lebo ja vždy, keď dojde dcera, že mami, piekla si však, lebo takoto mám kuchyňu rozbombardovanú. No a to mascarpone len takto metličkou, dobre? Vymiešajte. Snažte sa nezababrať. To ja sa snažím vždy, ale moje čarovné umenie spočíva v tom, že všetko robím rýchle s vášňou, aby to už bolo. Takže rúru, dobre, že hovorím. 160 stupňov, nedávajte viac. Nedávajte viac určite.
Ja nechám tých 150-560, pretože chceme, aby mascarpone krém ostal bledý a chceme zároveň, aby malinové kúly ostalo pekné červené. Keby ste dali 170 stupňov, tak áno, hneď to... Upeče sa to rýchlejšie, ale aj to zhnedne. A koľko smotany treba, keďže tu mám teraz 500 g mascarpone, uvidíte aj vy podľa toho, že keď prilejete, tak to mascarpone musí sa jednoducho vedieť takto pekne vymiešať. Patrik, ahoj, čo pečieme? MDŽ koláčik. Adi, kde je pekná zelená kuchyňa? Mám peknú bielu kuchyňu. No a ešte, ja som zabudla, že som väčšinou to robím z toho menšieho mascarpone, čo je 250 g, ale dneska som dala 500 g. A tým pádom dám 250 ml smotany. No a teraz to má takú tú správnu konzistenciu. A bude to niečo ako mascarpone krém, ale naozaj iba ako niečo. Takže do tohto tu si teraz ja ešte pridám 2 vajíčka. Môžu byť také menšie, nemusíte dávať veľké. No a keďže, lebo to sa ešte bude piecť, hej? Takže trošku to zožuflo. Ale to nevadí, bude to už mňam. A aby sa mi to dobre upieklo, nemusíte. Keď vynecháte túto lyžicu a pol múky, budete mať bezlepkovú variantu. Ale ja som zvyknutá trošku tej múky tam dať. Je to také tušie, pevnejšie, keď sa to upečie. Iba preto, hej? Tu ma pozdravuje z Anglicka Rena, ahoj, z Veselí, Kamilka, čau, Zuzík, Zuzka pozerá, Jašiková a vezmi hostia pred kameru. No, Ľudská, ak ma pozeráš, teraz oslovujem svoju dceru, tak prosím ťa, dojdi veľmi rýchle domov, pretože chcú ťa pred kameru. Chcú hostia pred kameru a ty si ten najlepší host pred kameru. Mascarpone vymiešané, vidíte, je to také až moc tekuté. Lebo som to až moc nahla. Neodhadla som okraj. Takže to je mascarpone. A ďalšiu vec, ktorú ešte musíme dokončiť, je ten čokoládový krém. Ten vám takisto teraz ukážem. Sekundičku, utrieme si neporiadok. Takže mascarpone krém si dám nabok a tu mám ten čokoládový krém, do ktorého teraz takisto dám vajíčka. 4. Ale nie naraz všetky, ale teraz najprv jedno. Tá zmes je už dostatočne studená. Už nie je horúca, možno keď je vlažná, ale to nevadí. Nedávajte však vajíčka hneď, aby sa vám to nejak nezrazilo alebo vajíčka neovarili. A takisto je veľmi dobré, ak máte vajíčka, ktoré si vyberiete 2-3 hodinky pred pečením a majú izbovú teplotu. Vtedy máte istotu, že sa vám ten krém naozaj nezrazí. Druhé vajíčko. Tak. A medzi tým sa vám môžem venovať. Dcerka Sarinka pozdravuje. Ahoj Sarinka, ja ťa pozdravujem. Šikulka Timejka, ahoj Timi, čaute babino. Dnes máme sviatok, tak si pečeme špeciálny, výborný MDŽ koláčik. A ja mám pocit, že som tú dávku mohla aj trošku znížiť, lebo keď tak pozerám na tú formu, čo tu mám, alebo čo upečem dve. Dám jednu veľkú tortovú formu a jednu menšiu tortovú formu. Táto je 18, takže budem mať rovno 2 koláčiky. No, takže to bolo tretie vajíčko. A pozrite, tá zmes je vidieť lesklá a už je takáto trošku tekutejšia. Taká ťahavá. Taká má byť. A štvrté vajíčko. Tak. Pekne, opäť pomaly zľahka zamiešané. No, naša Emka sleduje tiež. Nevie pridať fotku. Vierka, ahoj. Jaseňov pozdravuje, Anka pozdravuje, z Nových Zámkov Ivetka pozdravuje. Čaute. Krásna zastera, Nikol. Ďakujem. To som kúpila od Silvinky Pavurovej. No a teraz pozrite sa na toto.
Aha. Takéto má byť presne cesto. A z tohto, ja vám takto poviem, nie je to tajomstvo, že toto cesto nalejete do malých myštičiek, ktoré predtým poriadne vytriete maslom a vysypete múkou, nalejete cesto, na 180 pečiete 10 minút a máte dokonalé lava cake. Alebo vylejete na plech toto cesto a máte dokonalé brownies. Alebo urobíte si takúto choco brownies, mascarpone, malinovú tortu ako my teraz. A keďže ja milujem kombináciu sladkej čokolády a malín, ja viem, že je to surové vajíčko, ale tak kúsok ma nemôže zabiť. Ňam. Teraz maliny, bez papierika samozrejme. Keď sem nasypete, zamiešajte, ale pozrite ako. Iba takto. Iba takto úplne z ľahúčka, aby sa tie maliny nerozbili. Aby tam ostali úplne celé. Úplne celé. A teraz pozrite na tú hriešnú, dokonalú čokoládu, v ktorej sú schované maliny. A čo ja teraz urobím? Formu na pečenie si zoberte. Danielka, ahoj. Z Považskej Bystrice Ľudmila, ahoj. Ahojte, no do toho mascarpone cukor nejde. Majka, do mascarpone krému som cukor, vieš prečo nedala? Lebo toto je tak sladké a my to premiešame. Takže, teraz si zoberiem túto najúžasnejšiu čokoládovú zmes s malinami. A pozrite sa. Viete čo, aj to stačí do tejto tortovej formy? Haha, nevíde na dve, bude jedna. Tak. Celú tú čokoládovú zmes, ktorej sú skryté celé kúsky malín. Tu, pozrite. Jemne rozotriem ku krajom. Keďže som to liala do stredu, vždy keď lejete niečo do stredu, tak potom rozotierajte od stredu smerom ku krajom, aby vám nenarastla taká tá bublina, že v strede. A teraz, nemám zase... To som si odhodila, že? No počkajte. Teraz zoberete tento mascarpone krém. Dala som veľa mascarpone, už to vidím, na toto množstvo stačí 250. Takže ja z tohto ešte upečem taký malý cheesecake. A teraz si dávate také kopčeky. Ja vám to o chvíľu ukážem, že vlastne nepotriete celý ten vrch mascarpone. Potrebujeme tú čokoládu medzi tým vidieť, takže si len narobíte také ostrovčeky z tohto mascarpone. Počkajte ešte. A toto mascarpone, čo mi ostalo, takže dáme do receptu 250. To ja vždy improvizujem na skúšku, nemám to vyrátané. Ako to vyjde, tak to vyjde, ale vždy recept, ktorý vám posuniem, je už odmeraný a dokonalý. Toho sa nemusíte báť. Mne jednoducho tie recepty sedia, vychádzajú, pretože ja nevypublikujem recept, ktorý by som si sama predtým nejako nevyskúšala. Aj teraz s vami. Teraz s vami naživo pečiem, vyšlo, nevyšlo. Väčšinou to teda vyjde, to sa teším. Teraz som zistila, že 500 gramov mascarpone je veľa, stačí 250. No a teraz musím vám to veľmi rýchlo ukázať, lebo to je tekuté, by sa mi to zlialo, stieklo. Takže pripravíte, pozor, štart, hup, ha. Jaj, však ja si otočím mobil. Pane Bože, som nerozmýšľala. Počkajte, ja vám to ukážem. Takto. Takto to vyzerá. Vidíte to? Mascarpone a medzi týmto dokonalé brownies. Pozdravujeme, všetci traja pozerajú. Majka Bybáková, ahoj. Aj s dcerou Lukréciou pečete. To je krásne meno. Lukrécia. Mohli naživo variť. Kde by sme čas vidieť naživo? Že naživo varím teraz, Miška. Čo sa ti nepáči? Jirska, Román, ahoj! Kolega Peťka Vargu? On je v jednej kitchen, ty v druhej kitchen, tak pozdravuj Peťka, keď s ním bude, že ho srdečne pozdravujem, že dnes sme si piekli perfektný koláč. A veru, že sa mi neozval. A Peťko, ahoj! Peťko, máš tu kolega, Roman Grech. To je tvoj kolega. Teraz ste obidvaja spolu sa tu rozprávate cez mňa, takže chalani, ďakujem, pozdravujem vás. Idem si preto kuli, počkajte. No. Už som tu je to dokonalé kuli.
A tiež si tam dám také kopčeky, len musím to trošku rozmiešať, lebo to stuhlo pekne. A viete čo? Keď vám to stuhne takto, to je moc stuhnuté. A som aj rada, že to takto moc stuhlo, lebo teraz vám môžem ukázať, ako to napraviť, ale už mám všetky metličky špinavé. Zoberiem túto metličku na kuli. Keď vám takto kuli stuhne, moc stuhlo, pretože som tam dala asi aj veľa škrobu. Takže dáte lyžicu a pol vody a rozmiešate. Pretože to kuli musí byť trošku rečie. Predsa len mala som ho husté. To znamená, že teraz aj vidíte, keď sa niečo nepodarí, je toho veľa, je toho málo, tak takto jednoducho, ešte lyžicu vody. Vidíte, pridávate len po lyžičke. Nikdy nepridávajte, keď niečo, ak sa niečo opraviť dá, také odpalované cesto neopravíte, keď tam dáte už veľa vajec a je tekuté, hej. Odpalované cesto odpalíte. Ale keď varíte takéto nejaké krémy, omáčky a podobne, a je to príliš husté, riedke, tak to sa vždy dá napraviť. A teraz je to už dobré. Vidíte? Teraz je to už tekuté. Takže takéto to chceme mať. A teraz si do tej mojej čokoládovo-mascarpone zmesi ešte pridám kopčeky červenej farby. O chvíľu vám to ukážem, opäť otočím kameru a potom budete vidieť ten proces mramorovania. Na ten sa ja veľmi teším. Aťka, čo pečíš? Neskoro som si ťa zapla. Kto ma pozerá ešte? Ľudská Gažová! Ahoj, Ľudská, a ty si na dovolenke pri mori. Čo neoddychuješ? Hostia pred kameru nemám, lebo nemám doma deti. A ako je na dovolenke? Aspoň tam máte teplo, je pekne teplo je aj tu. Či si už doma? No ja ani neviem, ten čas tak rýchle beží. Makáme spolu a pozeráme ťa spolu. Peťko píše, no čaute, no vidíš, to je super. Tak aj v Írsku ma šéfkuchári pozerajú. Hej, sakra, to sa teším. Ale to skôr preto, aby sme si pokecali, než aby ste vy niečo piekli. Aj keď som videla, Peťko, že si piekol makronky. Makronky by sme si mohli niekedy napiec, babi. Čo poviete? To bude výzva aj pre mňa. 3-krát sa mi podaria, 2-krát ide plek do koša. Neviem. Musím sa to najprv naučiť, potom to budem učiť vás. Tam treba grífy, treba sa tomu venovať, treba to cesto ľúbiť, treba sa s tým rozprávať, tak ako sa rozprávam ja s vami teraz. A teraz príde ten dôležitý okamih. Ja si zoberiem takéto čínske paličky, nerozpolené, a ideme mramorovať. Pozrite, takto som sem dala teraz malinové kuly, mascarpone krém, také ako na cheesecake, bez cukru, a to pod tým je čokoláda. A teraz ja si to, pozrite, takto krásne vymramorujem. Nebudem piecť na vysokých teplotách, aby mi ostala táto farba s tým, že pokojne, aj takto zo spodu, ako keď robíte bábovku, hej, z vrchu, zo spodu, takto to premiešame. Pozrite, takýto zvláštny mramorový efekt mi tu vznikol, hej, tej červenej, tam trošku je málo, teraz som to tak premiešala. Preto som to mascarpone nesladila, lebo to mascarpone som premiešala s tou čokoládou. Takže keby som ešte osladila aj to mascarpone, možno by to bolo už príliš sladké. A to malinové kuly som premiešala tak dokonale, že sa mi z toho povrchu takmer stratilo, ale ja chcem, aby tam bola aj tá červená farba, tak preto ešte vyškrabem aj posledné zvyšky malinového kuli. Ochutnám, stále je výborné. A opäť trošku premiešam. Možno ten vrch si poviete, že teda vyzerá to veľmi zvláštne. Ale už teraz je to také dobré, že ja by som tam aj teraz surové lyžičko vyjedla. Pozrite. Dokonalý mramor, v ktorom je aj malina, aj mascarpone, aj čokoláda. A nezabudnite, že tu na spodu, v tom čokoládovom ceste, sú čerstvé maliny. Tu je malinové kuly, mascarpone, čokoláda. A ja sa teraz už len brutálne ešte oddychujem, pozerám pred spaním, čo nové vo svete. Ľudská Gažová. No vo svete, vieš čo, ostaň ty na dovolenke, oddychuj, plávaj v mori, lebo tie tvoje koláčiky sú tiež dokonale krásne a veľmi sa nechám aj tebou inšpirovať. Ľudská je mega šikovná, určite ju poznáte, Lulus z Trnavy. Také torty pečie a také makronky a také veci, že dovidenia. Takže, Ľudská, krásnu dovolenku.
Užívaj. Ak svadobnú tortu, tak jedine od Ľudsky. Ja torty nepečiem, ale Ľudská pečie krásne, dokonale, výborné torty. Koláčik je hotový. Ubehlo s mojím rozprávaním, s tým, čo tu bude, tou hodinu upratovania, to sa nepočíta, takže s mojím rozprávaním, s tým, že som to tu naživo teraz pred vami piekla, ubehlo pol hodiny. Rúra je nastavená na 160 stupňov a koláčik tam idem dať na 40 minút. Takže medzi tým aj ja sa pozriem, čo je nové vo svete. Ešte sa pozrieme do rúry, aby ste to videli, ale chcela som týmto povedať. Za pol hodinu namiešame a napečieme takmer akýkoľvek koláčik, dáme ho do rúry a kým sa pečie v rúre, upracujeme kuchyňu, vyžehlíme, dáme spať deti, osprchujeme sa, ja neviem, čokoľvek. Vylezete večer z vane a máte hotový koláč na ráno, pretože je najlepšie, keď teda večer cez noc stuhne. Vždy sa dá veľmi jednoducho a rýchlo napiec. A to je moje a verím, že aj vaše, náš štýl pečenia. Si poklad. Nie, Ľudská, ty si poklad. Takže toto je môj štýl pečenia. Jednoducho, rýchlo, medzi tým si stihnem s vami pokecať. Milé dámy, ešte raz na zdravie. Všetko najlepšie k MDŽ. A Vivien Nemšová, čau. Majka, ahoj. Monika, ahoj. Zajtra si ťa kúknem na doma. Peťko, áno, dobre, že si to spomenul. Milé dámy a dievčatá. Veľmi sa teším, že teraz spolupracujem s korunným cukrom, pretože som zistila, že ich cukor hrudkavie, pretože tam nepridávajú tie umelé sararajty, ktoré spôsobujú to, že cukor nehrudkovie a je stále sypký. Potom z toho neurobíte poriadny karamel. Potom sladký cukor nie je tak sladký, ako by mal byť. Preto som aj povedala áno, pretože ja naozaj si vyberám, s kým robím. A máme od zajtra nové pečenie na TV doma 20:30. Začneme veľmi jednoducho, čokoládové cupcakey. Verím, že vám budú chutiť. A bude každý týždeň nový recept a výborné recepty. Ale nevzdáme sa ani Facebook Live, pretože tu sa ma môžete priamo pýtať, čo a ako. Než mi ešte raz, ahoj, robila som viac ako tento koláčik, tak je to lepšie, ďakujem, nestihla som prečítať. Bol tam. Nikol, manžel to zbožňuje, tak mu napeč. Na víkend. Fú, to bude krásny víkend. Mirka, ahoj Mirka. Ahoj, čau. Skvelý recept, Miška, dúfam, že bude výborný. Všetko najlepšie k MDŽ, dievčatá samozrejme. Vyskúšajte. Ahojte, tak poďte, pozrieme sa do rúry, že ako sa darí koláčiku. Sekundu. Tu je. Pozrite aj teraz tie farby. Vidíte? Úžasné, ja verím, že tie farby mi ostanú, pretože som dala len 160 stupňov, budem to piecť dlhšie, ale chcem, aby to naozaj tak farebne aj ostalo. A zajtra ráno zo Severného Írska Ivka, ahoj, pozdravujem ťa aj ja, Halačková. Takže ráno potom uvidíme, že ako to bude vyzerať, či mi tá farebnosť ostane, aby som chcela, aby ostala. A to cesto, tým, že je také úplne, že mega čokoládové, tak je dôležité, aby okraje boli poriadne upečené, ale ten stred ostane taký vláčny, mäkký. A vtedy je to dobré, vtedy je to dokonalé. Pol hodina a koláčik je opäť hotový. A ja sa veľmi teším, že aj dnes recept bude napísaný, áno, zajtra ráno na mojom Facebooku, tu vlastne, kde sledujete liveku, tak bude napísaný recept. Dnes nás tu bolo vyše 1400 live, čo si myslím, že je úplne úžasná vec. Zajtra Martinka nestihla, nevadí, teraz si zapla. Receptík zajtra bude a video si môžeš kedykoľvek pustiť opäť. A zajtra sa na vás teším. TV doma 20:30 budeme opäť piecť. Každý piatok bude takáto nová relácia. A my si teda budeme piecť štvrtky. To znamená, že toľko pečenia, čo nás teraz spolu čaká, znamená, že dovidopo. Toľko budeme piecť. Môžem piecť iba 150? Áno, môžeš aj na 150. Ide o to, že potom to musíš piecť dlhšie, aby to bolo naozaj výborné. Receptík mám na tento koláčik a v ňom píše, že sa nesmie miešať s čokoládovým cestom. A čo sa nesmie miešať s čokoládovým cestom? Teraz neviem presne, takže ešte mi prosím ťa daj otázku, že čo sa nesmie miešať? Čokoládové cesto sa nesmie zmiešať, alebo čokoláda roztopená, čokoláda na varenie, keď sa topí a podobne sa nesmie miešať s vodou, lebo to hneď a môžete to celé vyhodiť. Tešíme sa na doma, tešíme sa aj my na doma. Dievčatá, Lea, ahoj, pozdravujem Leušku. Aj Maťku z Liptovského Hradka pozdravujem, všetky ženy pozdravujem. Keďže máme dnes sviatok, tam mám zvednuté tulipány. Zajtra si kúpim čerstvé. Tak vám
prajem ešte raz všetko najlepšie krásnemu sviatku. Pozdravujem mojich verných fanúšikov, aj Peťka, aj bratranca Tonka, aj Silvinku, aj Danku. Danka, ešte ste hore, dúfam, pozdravujete, pozeráte. A želám aj 5-ročnej dcerke Elinke od Ľubky Smolkovej všetko najlepšie. Aj to je žena. Malička, ale žena. A Zdenka, ahoj, Zdenka, ty si z Partizánskeho, však ty nám pravidelne píšeš. Takže pozdravujem aj do Partizánskeho. Koláčik vyskúšame. Koláčik vyzerá božský. No, vy ste nezmar, moju maminu volám motorová myš. Tak pozdrav moju kamošku motorovú myš, pretože ja som tiež asi taká malá motorová myš. Takže ešte raz, všetko najlepšie MDŽ, krásny večer a nezabudnite ráno recept a koláčik na Facebook. A na mojom Facebooku Pečíme s láskou. Prajem vám krásny deň a krásny večer a čaute, dovidenia. A pečeme aj o týždeň, dobre? Ahojte.